Saro, čo robíš? Ty nás natáčaš? Áno. Učím sa po taliansky. A prečo kričíš? Aby si ma dobre počula. No, prečo asi? Rozumiem. A čo si sa už naučila povedať? Non capisco. Supíš. Saro, ty sa fotíš počas toho natáča? No hľadte na ňu. Jako ja už nemám slov. A všetko ti posielam. Díky. Ahojte. Ideme podpísať zmluvu o byte, v ktorom už bývame inak. Sme krásne, Mária si dala najlepšie šaty, ktoré má. Ja chodím ešte stále taká krásna. Mám na sebe pijamo a nemôžem sa maľovať, takže som krásna. A ideme si potom, nemôžem povedať čo kúpiť, lebo to nie je zdravé. A ja žijem zdravo. A ideme sa potom učiť po taliansky a pozerať film Mangia. Mangia, Grega, Ama. Si. To je, že jedz modli sa milú. A Ja by som chcela urobiť takú menšiu uputávku na zajtrajšie videjko, že sa máte na čo tešiť. Pretože ak sa nám podarí, tak ráno vstaneme, čo sa nám už týždeň nedarí, ale tak nevadí. Marika, povedz, ako keď vstávaš. O 2:30. No. A vlastne zajtra chceme ísť k moru a chceme si dať taký challenge, že vlastne vlezieme do ľadovej vody, ktorá bude v mori. Lebo viete, je nám veľké teplo, byť nám už kúria, chodíme tam v tielkách, tak ideme sa troška otužiť ešte. Je nám na byte strašná zima, takže potrebujeme sa takto otužiť, aby sme vlastne mali ten šok z toho studena a vlastne, aby nám potom na byte bolo teplo. Určite to pomôže, podľa mňa to bude fungovať. Tak ale za pokus to stojí, no. A keď tak sa aspoň zabavíte na nás. Ako budeme trpieť. Sedeli sme tam 500 hodín, ale už to máme podpísané, aj keď vlastne sme len podpísali ďalšie nejaké papiere, ktorým sme nerozumeli. Ale čo dôležitejšie je, že kráčali sme po ulici a Mária si vyťahovala niečo z vrecka. Vypadlo jej 5 eur a nejaká žena ich našla a išla za nami až do agentúry, aby ich mohla vrátiť 5 eur. Rozumiete tomu? To by sa na Slovensku nestalo. Slovensko je smrť.